This one's for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Rekord. 58 sekúnd. To kvôli tebe. Najlepší čas v histórii. Ani. Áno. I'm Lady Gaga, and I would like to wish you a happy birthday. Z toho senca ťa pozdravujem. Takto si tu ja vyjedám. A že všetko najlepšie ti prajem. Birthday to ya. Happy birthday to ya. Happy birthday. Have a lot of fun tonight. Enjoy yourself. Relax. We love you. May God bless you. And may you live to be like 500. Keep killing them. Keep your foot on their necks. Milá Janka, k zajtrajšiemu veľkému krásnemu sviatku ti prajeme všetko dobré a Lasa má pre teba špeciálny odkaz. Že Janka vráca čoskoro, lebo dneska ide Lasa s Patrikom na akciu a neviem, či ju budem takto často púšťať. Tak by som to ako definoval toto. No, ja som myslela iný odkaz, že želáme ti všetko dobré a aby si raz mala poslušnejšiu kyčinu ako Ja, aj to bol môj odkaz, jasné, toto bol druhý. Takže áno. Takže pozdravujeme ťa, maj sa dobre, ani sa už nevracaj na to Slovensko, lebo tu sa není prečo vrátiť. Patrik dojde za tebou a my prídeme na návštevu. Všetko najlepšie ti prajem takto na diaľku, mám cestu pred sebou, ale budem na teba mysleť. Nech sa ti darí. Janka, veľa zdravia, šťastia a moc tohoto, moc sa nenaučaš tak strašne moc, lebo múdrosť bolí niekedy. Že máš tie národky, takže Paťo poslúcha, nemá tam nikoho schovaného. No dneska je konkrétne 13. mája 2013 a Janka z tejto VIP lože ti chcem zaželať za celú rodinu Skoro Ševčíkovú. Všetko najlepšie k narodeninám. No a čo také múdre by sme povedali, možno nech tá americká realita je lepšia než ten americký sen ešte, čo teraz akurát teda žiješ. Takže všetci ti prajeme všetko najlepšie a tešíme sa na stretnutie, ako ťa vystiskame. Všetko najlepšie, pusinka. Že stále pred očami máš za sebe všetko, čo ženy čaká. Veď máme už karty dané, žiadna kurva to nezmení. Som jasný a ty už jasná, dávno si začená. Dobre, počúvaj, čo ti hovorím. Máš ma, hodne to daj do nový. Obránica, boli som blázon šialený.